Richard Stanke aktuálne hviezdi na obrazovkách našej televízie v sitcome Ministri, ale aj v komediálnom seriáli Deluxe. Pravdou však je, že hercom vôbec nemusel byť. Ahoj. Môžem? Poznáme ho ako skvelého herca. Dokonca hrá v Slovenskom národnom divadle. Teraz sa však verejne priznal. Od malička ja som chcel byť gynekolog, takže bola to pre mňa konečne splnenie môjho sna, že si môžem zahrať gynekologa. To vážne. Richard Stanke chcel byť gynekologom. Vážne. Chcel som byť doktor a potom v takej prvej triede som chcel byť gynekolog. Čo sa teda stalo, že si išiel na VŠMU? No a potom som už začal ako hrávať ako dieťa, tak toto vtedy gynekológovia neboli také akože povolanie, že by to bolo také zaujímavé, takže som radšej na to herectvo išiel. Navyše jeho seriálová úloha je nielen o tom, že je gynekologom, ale on je navyše aj veľmi žiarlivý. Je taký aj v skutočnosti? Nechcem ťa žiadať, aby si sa vrátila domov. Len chcem vedieť, čo mám urobiť, aby si sa chcela vrátiť. Povedz, a ja to urobím. Asi tak každý má pocit, že je tak zdravožiarlivý a ja si myslím, že som tak zdravožiarlivý. Že nie som nejaký, že by som sa pil alebo niečo. Myslím si, že taká tá zdravá žiarlivosť je dobrá. So Zuzanou Fialovou im to ako manželom klape tak pred kamerami, ako aj na javisku. Teraz v poslednom období sme často boli spolu manželia. Je to tak akože OK? Tak zatiaľ, hej, tak uvidíme, čo prinesie život, takže možno to prerastie tiež do naozaj nejakých žiarlivostných scén, ale dúfam, že obidvaja sme už natoľko rozumní, že budeme vedieť to udržať v miere. Erika Barkolová, televízia JOJ.